V dnešnom videu tak dáme 10 challenge našemu kamarátovi, tak sledujte až do konca. Takže prvá challenge je do 30 sekúnd prežiť red light, green light. Takže poďme na to. Zelená. Hru si úspešne prešiel. Takže druhá challenge som sa rozhodol, že tam vylezie na tú strechu a bude tam 10 minút, ale bude musieť taktiež plniť challenge ďalšie na tej streche. Takže som si tuto pripravil rebrík, ktorý vyberiem, aby som sa tam mal nejak dostať. Ty mu choď dávať úlohy, takže ty choď hore a ty pôjdeš za chvíľu. Spúšťame 5 minút. Poď mu dávať challenge. Takže druhá challenge spočíva v tom, že Ilia musí prejsť po celej streche a vrátiť sa sem predo mňa a odtiaľ to aj začne. Tak, poď na to. Takže ide prvá challenge, 10 klikov, čiže môžeš začať. Raz, dva, tri, 5, 6, 7, 8, 10. Neviem, čo si to tu na tej zemi robil, ale nebudem sa k tomu vyjadrovať. Teraz mu daj 10 repov. A to znamená, že druhé bude 10 repov. Nice. Teraz sme mali tie kliky. 2, 2, Dobre, takže všetky 3 a ostala ti minúta 54. Takže ideme na tretiu challenge, kde bude musieť byť Ilia 5 minút v tmavej pivnici a môžeme ju otvoriť. Tak. Ilia, môžeš ísť? Zasvietime ju a môžeš ísť. Ešte je zasvietená. No ľudia, mne sa až moc. Spúšťam 5 minút. Dobre. Ale kvôli jedlu. A čau. Spúšťam, už to je spustené, takže čau. Takže my teraz počkáme, kým úplne 5 minút a potom sa vám ozveme. Dobre, takže ostáva posledných 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a nejde. Skončil práve. Hello. Môžeš ísť von. Vineu dajte sem, dávaj sem. Takže ide štvrtá challenge a tentokrát Ilia musí byť tu takto zavesený. Takto. A musí tak byť aspoň 3 alebo 2 minúty. Koľko si vybereš? Chceš 3 alebo 2? 2. 3, lebo už mám nastavené, takže 3. Tak fajn, takže 3, nemáš na výber. A musí byť takto. Tak? Môže ísť. Spúšťam 3 minúty. Keď ty si vyšší, možno ti bude stačiť na tomto. Tak. A teraz 2 minúty. 50. Inula. Môžeš ísť dole. Hej, podvádzanie, nebol si tam. Čiže ti pridávame pol minúty. Nebol si tak, jak si mal byť, čiže ti pridávame pol minúty. Znova. Iba pol minúty. Tak to musíš ísť.
a potom zídeš pomaly dole. Keď chceš vidieť, jak sa to robí, tak ja ti to ukážem na tomto schode, a to je ťažké. Ešte, stop, dobre, môžeš ísť dole. Tak, Takže ľudia vidíte... jak si to užil? Hrozne. Super. A takže ľudia vidíte, keď niečo nesplní, že presne, tak musí dostať nejaký čas naviac. Tak, a my sa presunieme k 5. challenge. Takže ideme na 5. challenge a 5. challenge spočíva v tom, že tu takto Irovi zoberieme 5 týchto letákov a dáme ich Irovi a on ich musí rozdať 5 náhodným ľuďom. A keďže veľa ľudí má rado letáky, tak to bude fakt challenge. Tak, poďme na to. Takže sme tuto v Rakúnskom lesíku a Ilia sa ide pýtať ľudí. Ja ťa budem natáčať z diaľky, ty to pôjdeš trochu. Dobre, takže máme už prvý časopis, čiže aj prvého človeka a môžeme ísť ďalej. Poď. Dobrý, chceme by ste ale tak zadarmo nejakých jeden. No nie, díky, lebo nemohli ti dať. Dobre, ďakujem. Dobre, Tam sú dve kamy. Som by to mohol dať. je tu veľa ľudí. My sa schováme takto za strom. Tak, asi si všimli, že ich točíme. Julia ide za niekým. Priblížime sa. Počkaj. Títo dva letáky proste nikto nechce. To 2 letáky doslova. No dobre ľudia, ja sa vzdávam. Dobre, takže nakoniec si sa vzdal, že? No lebo to nikto nechce. No tak nevadí a uvidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ ahoj!